Dneska si ideme zahrať. Je tu hovno v mojej polievke. Proste tu mám hovno v polievke! OK, takže vás vítam u nového videa. Dneska si ideme zahrať hru, ktorú mi odporúčil Matúš Zigo na Snapchat. Čo sa stalo s tým? Matúš Zigo na Snapchat, není to vidno, hej, proste. Není to vidno. Je to vlastne There's hovno in my polievka. OK, takže ideme na to. A sme tu v nejakom New York City. A máme asi srať ľuďom do polievky. Jak mu naserem do tej polievky? Chcem tu srať. Ale tu... OK, tak táto hra, to je môj sen. Toto idem hrávať každý deň. Jaká hudba! Ale ja som dobrý tanečník. A to mám hrať do toho rytmu tej hudby? Ona má dážnik. Černoch, ten si to ani nevšimne. Nie, veď to lidí. Poď, na ucho. Ja som mu trafil hlavu. Toto je tak super hra. Bude si myslieť, že sa jej posralo decko, počkaj. Feed the baby? Ona žere podlahu? Ona čo tam žere? Tak to ti naserem na hlavu rovno, to tam nebudeš ani takto. No. Ach, smutný ujo. Počkaj, to čo tu leží za Mamborn? Čo mi prestala hrať hudba? Urobil som dačo zlé? Naserme jej na dážnik, čo sa stane, hej? Rovno do nosu! OK, takže smutné decko. Prepáč. Sorry, teta, či čo si zač, ale ja som chcel trafiť to decko. To čo tu robí? Čo sa tu deje, tá teta? Čo tu robí? Za to ti naserem na hlavu, ty búrochtla. Veď prejde auto. Ježimária. Predstavte si, že ste normálnym žiakom školy. A predstavte si tú ospravedlnenku, ako musí vyzerať, keď vás takto osere a prejde vás auto. Môj syn sa nemohol dostaviť do školy, lebo ho osral týpek z balkóna a následne ho zrazilo auto. Dobre, tento raz mu ideme nasrať do polievky už fakt. There's moving nice. OK, ignorujem to. Bolí ma ruka ako svinia, ale proste... Teta. Hlavne, že má dve parazol veľký ako na slnečnice, ty kokos, ale netrafím ju na ne. Viete, čo by som nechcel? Mať svoje Lamborghini a ísť v ňom, že kabriolety, bali na neho čajky a zrazu iba... Proste... Hlavas, ty kokos, osratas. Ľudia, teraz ma napadlo, predstavte si, že idete po meste, nie, zo školy, chill. A zrazu vám padne na hlavu štiplavé, kukuričené, smradlavé, spotené, rozduchnené, zvoncom rozšlapané hovno. Fuj! Ideme nasrať tomuto typkovi do zmrzky, hej? Ideme nasrať do zmrzliny. Čo mi zavadzáš? On to žere. Ešte ti jednu naložím. Na hlavu, kápo. OK ľudia, ja už nezvládam sranu tých ľudí, už ma to sere. Už aj mňa to sere. Proste chudáci ľudia. Idú do obchodu, kúpiť si náčkové jedlo. A tak nasere na hlavu. Jako zgrcal by som sa na mieste. OK, takže pokiaľ som toto video páčil, tak dajte like, pokiaľ nie, tak si dajte pozor na hlavy, lebo vám naserem také klembasy, ty kokos, že to budeš môcť predávať, ty kokos, v mesiarni, kde pracuje tvoja mamka. Lebo presne taká kvalita mesa je u nich. OK, uvidíme sa na budúce a čau. Dobre, a teraz urobím taký efekt, hej, na outro.